Lesné železnice, symbol pokroku a rozvoja nielen v lesoch. Priemyselná revolúcia znamenala novú epochu v dejinách ľudstva. Priniesla pokrok, rozvoj a nové prvky do všetkých oblastí života, lesníctvo nevynímajúc. Slovensko sa v prvých rokoch 19. storočia, ešte ako súčasť vtedajšej rakúsko-uhorskej monarchie, vďaka svojmu prírodnému bohatstvu a obrovským zásobám dreva, stalo centrom pozornosti. Otázkou zostávalo efektívne sprístupňovanie ťažko dostupných miest a následný odvoz dreva k odberateľom. Riešením boli lesné železnice, ktoré nahradili dovtedy používaný vodný spôsob prepravy dreva na dlhšie vzdialenosti, alebo animálnu silu, predovšetkým kone a voly. Drevo sa stalo významným obchodným artiklom. Čarokrásne prostredie Belianskych Tatier a Tatranskej Javoriny s takmer nedotknutým lesným územím predurčilo spätosť tohto kraja a ľudí žijúcich v ňom s drevom a lesom. Stavba lesnej železnice na trati Spišská Belá Lendak začala v roku 1920. Trať mala dĺžku 14,1 kilometra. Začínala na drevosklade v Spišskej Belej, odtiaľ smerom na Šarpanec až do lendackých lesov, kde na mieste zvanom Vigont, v lendackom nárečí miesto, kde sa vyháňal dobytok, bola konečná stanica. Železnica sa napájala na už existujúcu trať Spišská Belá Poprad a následne v Poprade na Košicko-Bohumínskú magistrálu. Prevádzku zabezpečovali dve lokomotívy. Na zvoz dlhého dreva sa používalo 6 párov oplenových súprav, celkové prevýšenie trasy bolo 235 metrov a maximálna rýchlosť 15 km za hodinu. Ani lesná železnica však nesprístupňovala všetky úseky, najmä tie strmé a vzdialené. Vtedajší mocipáni sa rozhodli pre netradičné a na tie pomery aj odvážne riešenie. Postaviť vysutú lanovú dráhu s podspádou do Lendaku. Za stavbou železnice a lanovky stála významná firma Glesinger. Písal sa rok 1921 a prevádzka lanovej dráhy sa stala jedinečným unikátom lesného dopravníctva v Európe. Spolu s lesnou železnicou vytvorili efektívny dopravný úzol. Železnica aj lanovka boli bezprostredne späté so životom miestnych obyvateľov. Dávali im prácu, prinášali radosť, ale aj žiaľ. Vzácnosťou sú dodnes žijúci pamätníci toho obdobia, ktorí nám pomáhajú skladať čriepky vtedajších pomerov. Vy si pamätáte tú lesnú železnicu ešte, alebo si... Hej. To ešte pamätám, bo my bývali celkem pri Štrece, pri kolejnice, tak tam bol les. To si pamätám, že keď ten les rúbali na derobotnice, aby také deti byli, a na vršku byla taká lonecka. No to my sa tam bavili z baraku deti, všetko, jak to... Aj keď znamenali významný pokrok, stále bola potrebná ľudská sila, a to najmä v prípade lanovky, kde sa drevo ručne upínalo na ťahacie vozíky. Železnica poskytovala nielen prácu, ale vo vymedzenom čase zabezpečovala aj osobnú prepravu. Na Šarpanci bol starý zájazdový hostinec, ešte aj so stajňou pre furmanské kone. V blízkosti bol postavený zastrešený šesťhranný parket. Sem sa každú nedeľu chodili baviť a odpočívať ľudia z Belej a okolia. V školskej kronike z roku 1934 učiteľ štátnej ľudovej školy Spišská Belá zapísal: Dňa 20. júna 1934 usporiadali sme celoškolský výlet na Šarpanec, ktorého sa zúčastnili milí hostia.
Ráno sa šlo na vozoch a pešo a večer sme sa vrátili na industriálnom vlaku firmy Glesinger, ktorej patrí za ochotnú láskavosť vďaka celej školy. Všetko má svoj koniec. V 30. až 40. rokoch dochádza na Slovensku k postupnému obmedzovaniu prevádzok lesných železníc. Dôvodmi boli zvýšené náklady na palivo, zavádzanie traktorov na približovanie a odvoz dreva, automobilová doprava a zníženie ťažby dreva. Rovnaký osud postihol lesnú železnicu v Spišskej Belej a tiež lesnú lanovku v Podspádoch. Odpredaj veľkej časti lesov rodiny Hohenlohe Československému štátu, zmeny hraníc medzi Československom a Poľskom počas nastupujúceho obdobia druhej svetovej vojny znamenali zastavenie ťažby dreva. Kedy odpískal parný rušteň na svoju poslednú cestu lesom, to dnes s určitosťou nevieme povedať. Čo ale vieme je, že lesné železnice majú v histórii lesníctva dôležité miesto. Ich existenciu nám pripomínajú staré násypy, nezriedka premenené na cyklochodníky, tunely alebo aj exponáty rušňov vystavené v skanzenoch. Poznanie minulosti je kľúčom k súčasnosti a budúcnosti. To platí aj v lesníctve. Veď lesníci minulých desaťročí svojou prácou ovplyvňovali životy budúcich generácií. Sme hrdí na prácu našich predkov.